Predstavte si, že ste žongléri v cirkuse. Máte v rukách 5 loptičiek, snažíte sa ich udržať všetky vo vzduchu. Zrazu zistíte, že by ste chceli urobiť salto. No, ale s toľkými loptičkami to nejde. Čo urobíte? Presne tak. Niektoré loptičky hodíte svojim kolegom. No a to je podstata delegovania. Delegovanie je ako keby ste povedali: hej kamoš, chytíš tú loptičku? Viem, že to zvládneš a ja sa zatiaľ môžem sústrediť na to salto. V pracovnom svete to znamená, že dôverujete svojim kolegom, dávate im príležitosť rásť a sústredíte sa na to, v čom ste vy najlepší. Mnohí lídri robia všetko sami, cítia sa preťažení a nevedia, ako delegovať. Ale predstavte si, že by ste mohli sebaisto odovzdávať úlohy, šetriť čas a budovať silný tím. Vaša práca je ako to žonglovanie. Čím viac loptičiek držíte, tým väčšia šanca, že všetky spadnú. Tak čo keby ste niektoré hodili kolegom? Stále vám v tom niečo bráni? Poznám 4 démonov. Strach zo straty kontroly. Presvedčenie urobím to rýchlejšie sám. Nedôvera v tým. Pocit viny za presúvanie práce. Ktorý vás najviac brzdí? Zhodneme sa v tom, že najlepší lídri nie sú tí, ktorí žonglujú najviac loptičiek. Že sú to tí, ktorí vedia, ako ich rozdeliť, aby celý cirkus fungoval dokonale. Mám teda pre vás 5 tipov, ako tých démonov prekonať. Príjmite rôzne cesty k cieľu. Definujte dostatočné versus perfektné. Začnite s menšími úlohami a budujte kultúru dôvery. 5. Vnímajte delegovanie ako investíciu do svojich ľudí. Pamätajte, delegovanie je súčasťou vašej práce ako lídra a cesta k vášmu rastu. Delegovanie nie je len o tom, že sa zbavíte práce. Je to umenie rozpoznať silné stránky vášho tímu, využiť ich naplno. Takže ste pripravení hodiť pár loptičiek a urobiť to salto? Potom v najbližšie dni čítajte miniseriál pod názvom 5D delegovanie. Podelím sa s vami o tipy, triky z metódy, ktorú som vyvinula. Už zajtra. Alebo si rezervujte 30 minút free konzultáciu cez kalendár v mojom profile. Možno váš tým už dlhšie nemôže čakať. Pamätajte, najlepší lídri nie sú tí, ktorí robia všetko sami. Sú to tí, ktorí vedia, ako rozdeliť loptičky, aby celý cirkus fungoval dokonale. Pekný deň.